No tak, Monforte, uľavte svojmu svedomiu a povedzte, prečo ste ju zabili. Alessandro, stoj! Tvoj brat ju zabil! Kam ju ideš hľadať? Kamkoľvek. Pozeral som sa na ňu každý deň 2 roky, mysliac na budúcnosť, ktorá nikdy nepríde. Boli sme priateľmi. Povedz, ako sa môžem zachrániť? Vyzerá to ako obetný ceremoniál. Možno mi neuveríte, ale váš prípad ma veľmi zaujíma. Pokračuje nová séria obľúbeného talianského romantického seriálu Toskánska vášeň. V premiére v utorok o 20:30 na Jednotke.